Balíček mi prišiel, samozrejme. Krabička je tu. A ja presne tak, ako si ty v tých svojich kurzoch hovorila o nepočkávcoch, o tom, že chceme všetko. Ja som presne, to úplne ako keby si o mne hovorila. Ja som do toho vpadla proste a teraz čo? A to sa mi nedalo otvoriť, len tak asi musím počkať ďalší deň. Samozrejme, hneď som to otvorila. Ja samozrejme zvedavá, že teda, že čo? Tým, že trošičku pracujem s rukami, robím, tvorím, vyrábam veci, tak nebolo mne to úplne neznáme, ale priznám sa, Pedik som držala v ruke prvýkrát. Takže presne, namočila som si ho, hej, a teraz nedalo sa mi to otvoriť, takže celá taká, takže zase naspäť na stránku, zase som si to tam čítala, pretože presne, ale naozaj úplne presne si to vystihla vo všetkých tých videách, každým dňom, ako si hovorila, buďte trpezlivé, má to svoj, naozaj to má svoj význam. Musím teda povedať, že chcem ísť ďalej, teda na, preto som ti aj písala vlastne tú správu, že ako ďalej, lebo samozrejme tiež som si hovorila, že dobre, zoberiem si ten prvý balíček, uvidím, ako mi to pôjde, či to pôjde, či to dám s mojimi rukami. Tým, že začneš tvoriť, tým, že začneš vyrábať niečo vlastnými rukami a niečo krásne, tak to je taká super vec, akože naozaj, úplne, ja som nadšená,